Za väčšinou Apple produktov stál on. Teraz ide riadiť celú firmu. John Ternus preberá Apple po Tim Cookovi. Spoločnosť Apple bude mať nového riaditeľa. Po 15 rokoch nahradí Tim Cooka, ktorý dokázal zvýšiť hodnotu firmy z približne 350 miliárd dolárov na 4 bilióny dolárov. Nový šéf bol dlhoročným viceprezidentom pre hardwareové inžinierstvo a vo firme pôsobí už 25 rokov. Počas tohto obdobia zohral kľúčovú úlohu pri vývoji takmer všetkých prelomových produktov. Stál pri zrode prvého iPadu, dohliadal na vývoj viacerých generácií iPhoneov, slúchadiel AirPods a hodiniek Apple Watch. Podielal sa aj na prechode počítačov Mac z procesorov Intel na vlastné čipy rodiny Apple Silicon. Okrem toho sa zameriaval na zvyšovanie odolnosti a opraviteľnosti zariadení. Presadzoval využívanie recyklovaných materiálov, napríklad recyklovaného hliníka naprieč produktovými radmi či trojrozmerne tlačeného titánu v Apple Watch Ultra 3. Za technickým vývojom MacBooku Neo, ktorý je najnovším a cenovo najdostupnejším prenosným počítačom tejto spoločnosti, stojí jeho tím hardwarového inžinierstva. Očakáva sa, že pod jeho vedením sa Apple ešte viac zameria na inovácie v hardvéri, lepšiu integráciu vlastných čipov a ďalšie posilňovanie ekosystému zariadení. Veľkou témou bude aj umelá inteligencia, kde sa očakáva jej hĺbšie prepojenie priamo do zariadení, nielen cez cloudové služby. Zároveň môže prísť dôraz na dostupnejšie produkty, ako je MacBook Neo, aby Apple oslovil širšie publikum. Dôležitou oblasťou ostane aj ekológia. Pokračovanie v používaní recyklovaných materiálov a snaha o udržateľnejšiu výrobu. Nové vedenie môže viac tlačiť na praktické vylepšenia, ktoré používateľ reálne pocíti. Napríklad vyššiu odolnosť, jednoduchšiu opraviteľnosť a dlhšiu životnosť zariadení. Ak sa tieto očakávania naplnia, Apple môže vstúpiť do novej éry, kde nepôjde len o prémiový dizajn, ale aj o reálnu hodnotu pre používateľa.